To sú vaše vianočné tipy. Ahojte, drahí ľudia, čo nás sledujete a čo mňa tu sledujete. Je tu vianočná edícia knižných tipov. Oddych, trošku prenesenie sa mimo realitu, všetko sa vám pokúsime tuto poskytnúť a možno pre niekoho to môžu byť aj nejaké tipy na nejaké darčeky. Uvidíme. Ľudskosť od Bregmana. Je to v zásade optimistická história človeka. Teda ak si myslíte, že ľudstvo je vo svojej podstate iba absolútne zlé, tak táto kniha vás môže vyviesť z omylu a myslím si, že to tak aj spraví. V čom sa mýlia apokalyptické filmy, keď zobrazujú prírodné pohromy alebo vojnu? Ako v skutočnosti sa správajú ľudia pri bombardovaní? Ako došlo k zásadným pozitívnym prerodom spoločnosti? Bergman nám tu vlastne ukazuje, že viera v ľudskú láskavosť, dobrosrdečnosť a chuť spolupracovať, to nie je optimizmus, ale je to realita a to všetci priatelia a priateľky potrebujeme a nie len počas Vianočných sviatkov, odporúčam. Trošku z iného súdka, ale aby sme potešili aj ľudí, ktorí majú radi možno také niečo záhadnejšie, možno niečo také tvrdšie, ale stále je to skutočný príbeh z roku 1927 o najkrvavejšej bankovej lúpeži v slovenských dejinách. Neprišli sme vraždiť od Dušana Mikušoviča, ale mne sa nesmierne páči tá myšlienka, že to sú vlastne historické fakty, ktoré poznáme. Ja som teda túto veľkú lúpež nepoznala, úprimne vám poviem, kým som nezistila o tejto knihe, ale je to vlastne zbeletrizované, takže podľa mňa pre mužov, pre ženy, pre kohokoľvek, kto má rád aj trošku histórie, ale v takej stráviteľnejšej forme je to super. Vylúpenie banky vo Veľkej Bytči. Kto by si to nechcel prečítať? Nie len cez Vianoce teda. Ja to naozaj odporúčam, mne sa to páči. Teraz máme síce cudzojazyčnú knihu, ale ona myslím vyšla aj v slovenskom preklade. Midnight Library od Matta Haiga. Je to inak jeden z obľúbených autorov Meghan Markle, ale to sa samozrejme nemusíte týmto riadiť. Je to pekné možno v tomto predvianočnom a novoročnom čase, lebo je to trošku aj o bilancovaní, o hľadaní iných ciest, alternatív rôznych životov, nad ktorými možno viaceré veľakrát rozmýšľame a je to naozaj veľmi uznávaný autor dnešnej doby, takže rozhodne, keď si to od neho prečítate, neoľutujete. No a na záver. Klasík. Louisa May Alcott a Malé ženy. Nie len pre ženy, ale aj pre mužov. Absolútne krásny román o sestrách, o rodine, o sile toho rodinno-láskavého spojenectva. Určite ste mnohí videli aj filmy, ktoré vznikli, aj tie najnovšie, mne sa páčili inak aj tie najnovšie Malé ženy, ktoré boli v kinách. Ale aj si to prečítať takto počas sviatkov vôbec neprehlúpite. A je to ešte aj v takomto peknom vydaní, ako sa pozerám. To sú tuším obidva diely pokope. No. Meg, Joe, Beth a Amy. Ak ich nepoznáte, spoznajte. Toto sú 4 tipy a chcela by som do súťaže venovať práve tú ľudskosť. Aj preto, že som aj v politike a mám pocit, že niekedy sme zahltení negativitou a správami zlými a komentármi kritickými a absolútne právom niekedy máme pocit, že sa tu na nás všetko valí a všetko je zlé a vlastne treba sa len zavrieť niekde do lesa a ostať tam sám, tak aby tá viera v ľudskosť nám zostala nielen v politike, ale aj bežne medzi ľuďmi, tak toto je kniha, ktorú venujem do súťaže. Podmienky nájdete v popise tohto videa a zároveň vám želám krásne sviatky. Pokoj, láska, oddych, všetko nech je vám dopriate. Ahojte.